Stromy, zasadené bez potrebných systémov na riadenie koreňov v zastávaných územiach, si často vybudujú korene, ktoré kolonizujú a rastú priamo pod betónovým povrchom. Toto je z veľkej časti spôsobené množstvom vlhkosti a vzduchu vo vrchnej časti pôdy a taktiež takmer nulovým odporom pre rast koreňov. Poškodenie, ktoré korene spôsobia, vedie k vzniku nebezpečných vypuklín na cestách a chodníkoch a k ich nákladným opravám. Správne navrhnuté a zrealizované pôdne bunky umožnia koreňom riadený rast, zabezpečia dostatočné okysličenie a závlahu pôdy aj vo väčších hĺbkach. Rast koreňov bude účinne smerovaný preč od povrchu do hlbšieho profilu pôdy. Týmto sa zabezpečí dlhodobá ochrana spevneného povrchu, čo počas celkovej životnosti zníži náklady na ich opravy a údržbu. Pôdne bunky taktiež zvyšujú stabilitu a odolnosť stromu voči poveternostným podmienkam. Maximálne environmentálne výhody sa prejavia, keď strom dorastie do navrhnutej veľkosti, a to hlavne zvýšenie prínosu kyslíka v mestách a taktiež prirodzený tieň počas horúcich dní. Systém pôdnej bunky Green Blue Urban Stratacel série 60 bol nezávisle testovaný a odoláva zaťaženiu prekračujúcemu 60 tón na meter štvorcový a bol schválený na použitie pri výstavbe ciest. Profil pôdy v systéme Stratacel poskytuje viac než 95% kvalitnej nezhustenej pôdy, ktorá je ideálna pre úspešné zakorenenie nového stromu. Vďaka pôdnym bunkám môžu byť všetky mestá krásne, zelené a zdravé.